Hore. Do aparátu. Čo mám spraviť? To musíte sfúknuť. Mám to sfúknuť? A kúk rob sem, kúk. Ale však tak nie tam, alebo tam, že najskôr ty potom, ty budeš. Nie, ja mám video. No a teraz na jeden pajčok. Čo? Dosť fúkol 60 sviečok na jeden raz. Milan Horc fúkol 60 sviečok na Ale jeden raz. obrovský. Na jeden na... On je jak my dva dokopy preboha. Teraz čo? A to mám sám, čo dvaja? Kúkaj. Podľa ma sa to dá. Naraz. Naraz, no. Pravi si čo. Tak nedá. Kúkaj. Vy ste slabí, no vy ste teda slabí. No tak toto... To sú také smiech, ktoré budú zasa hore. Ale pozri sa. Určite ste si nič neprijali. My máme kúk na tú tortu. Dobre, ideš si niečo prijať. Tak zjeme tu. Teraz čo? No ešte raz. Musíte dohoreť. 4, Fakt? no. 3, 4. Neskúpneš sa. Oho, skoro. Aj, bude. To sú také provokátne. No dobre, nechaj to tak. Ale ja som chorý, rozumieš. Ešte raz. Ale to sa Ináč to je tak, že nekorí máš Ešte viac rozumiem. na tú tortu. No. Nedám mu to ani dá. Daj mi aspoň tú rúšku, nech na to Tak u nás požiarný poplach na chvíľu. nevadí. Aha, to je už